Zdravím všetkých, tu je Tomáš Vranka, druhé dnešné video je k spoločnosti Alphabet. Tá sa dostala na takú mediálnu nemilosť, lebo to vyzeralo tak, že ich Microsoft teda predbehol v tej oblasti AI alebo umelej inteligencie, kde sa Alphabet dlho považoval za lídra, tak som bol zvedavý, ako sa k tomuto vyjadria na kole, lebo v podstate z toho, čo mám načítané, tak Microsoft jednoznačne vedie v tom, ako to uchopil a dostal na verejnosť, a samotný jazykový model ako taký by mal mať lepší Alphabet, takže som sa veľmi tešil na tie výsledky jednak aj z dôvodu toho, že som chcel vedieť, že ako to vyzerá na tom trhu s reklamou, ale teda aj čo je nové v oblasti tej umelej inteligencie. Samozrejme na začiatku každého videa upozornenie na rizika, tiež teda upozornenie aj na náš YouTube kanál a dávam do pozornosti aj tú možnosť, že u nás viete už nakupovať aj teda frakčné akcie. Výsledky alfabetu, tržby 69,79 miliardy, čakalo sa 68,9 miliardy, takže prekonanie o 1,15%, eps 1,17 do, čakalo sa 1,09 amerického dolára, takže prekonanie o 7,7%. Medziročne rastli tržby alfabetu o zhruba nejaké 3%. Nie je to na prvý pohľad nič moc, ale teda niektoré odhady dokonča, dokonca počítali s tým, že tam bude opäť nejaký malý pokles. Na tej constant currency báze, to je teda očistenie od, toho, od vplyvov toho silného dolára, tak je ten rast dokonca až o nejakých 6%, čo už teda vyzerá lepšie. Medziročne im ale mierne klesol net income, ten bol pred rokom 16,4 miliardy, teraz bol 15,1, takže mierny pokles. No a tiež kleslie EPS, -ka, to znamená zisk na akciu z 1,23 dolára, takto pred rokom na 1,17 dolára za ten minulý kvartál. Pri alfabete sú potom dôležité v podstate tri segmenty, reklama ako taká, potom sa zvykne zvlášť reportovať YouTube a potom Cloud, takže opäť poďme postupne, gro teda st tvorí stále tá reklama, to asi nie je nič. Pre No a tá reklama sem spada všetko od Androidu cez vyhľadávanie Chrome, YouTube a tak ďalej. Tu boli tržby 54,55 miliardy, pred rokom to bolo 54,66 miliardy amerických dolárov. Takže malinký pokles, v podstate len tretí v histórii firmy, ale čakali sa tu tie tržby 53,79 miliardy, takže bolo to v realite o niečo lepšie, ako sa čakalo, alebo respektíve čakal sa ešte o dosť väčší pokles. Samotné vyhľadávanie tam boli tržby 40 40,4 miliardy, pred rokom to bolo 39,6 miliardy, takže tu bol zase mierny rast o miliardu dolárov, ale asi to môžeme zhrnúť tak, alebo povedať tak, že tá reklama bola plus minus taká ako pred rokom. No a teraz ten samotný YouTube, ktorý sa tam tiež zvykne reportovať, ten bol teda o niečo slabší, tržby boli 6,7 miliardy, čakalo sa 6,6 miliardy, takže tiež mierne prekonanie, ale takto pred rokom boli tie tržby z YouTube až 6,9 miliardy. Dôvod je proste celkovo ten útlom v reklame, aj teda CFO firmy Ruth Poretová hovorila, že zákazníci sa boja, aká doba bude, ale že teda už tam vidia nejaké tie známky stabilizácie a je to v podstate pre YouTube už tretí kvartál v rade s poklesom, ale teda hovorili, že tam vidia už nejakú tú stabilizáciu. No a teraz v podstate to, čo mi tam prišlo z celých výsledkov, asi najzaujímavejšie je ten cloudový segment. Pri ňom alfabete dlhodobo veľmi pekne rastú tržby, teraz tu boli tržby 7,45 miliardy čakalo sa 7,49 miliardy. Pred rokom tu však tržby boli iba 5,8 miliardy, takže dá sa povedať, že je to rast o 28%. Operating income bol konečne plusový, prvýkrát v histórii, takže to je podľa mňa celkom veľká vec, že teda ten cloud konečne generuje ten zisk. Je to za mňa určite taký veľký milník, lebo sa na to čakalo proste x rokov. No a vygeneroval tento segment zisk, myslím, 191 miliónov dolárov v rámci toho operating incomeu. Pred rokom to bola ešte strata 706 miliónov dolárov. CEO firmy Sundar Pichaj na kale na kole hovoril, že im rastie počet cloudových dílov, takže evidentne firmy majú záujem proste o ten googlacký cloud. No a potom ešte také tie maličké segmenty Google Other, tam patria aj fyzické produkty, telefóny, pixel. Inak mali by teraz z toho, čo som čítal, predstaviť nejaký skladací pixel po vzore Samsungu s cenou okolo 1700 dolárov, tak, tak som teda veľmi zvedavý na to. No a aj teraz na tom kole <kým> Sundar

že im teda, alebo že plánujú v priebehu budúceho mesiaca aktualizovať tú ponuku tých svojich pixel telefónov a celkovo tých zariadení, takže možno fakt prinesú niečo nové alebo proste úplne nový format toho pixelu. Tržby tu celkovo boli 7,4 miliardy dolárov, pred rokom to bolo 6,8 miliardy, takže tiež celkom pekný rast. No a posledný taký maličký segment je Other Bets, tu sú rôzne experimentálne projekty, nejaké tie ich autonómne auta, nejaké tie ich projekty v oblasti biológia a tak ďalej, uh... Tu sa reportovali predtým aj veci okolo tej umelej inteligencie, tam bola tá divízia, myslím, DeepMind sa to volalo, ona bola v rámci OtherBates, ale teda prečo som oznámili, že tým, že tu ich prácu v oblasti umelej inteligencie využívajú v rámci celej firmy, tak to nechcú reportovať samostatne a že to budú rozpúšťať medzi ostatné segmenty, ale aby som sa k tomu vrátil, tak tie OtherBates, tam boli tržby 288 miliónov, pred rokom to bolo 440 miliónov, teda maličky nedôležitý segment v kontekste tej firmy. No a v reporte mali potom ešte spomenutých 2,6 miliardy dolárov ako náklady spojené s prepušťaním zamestnancov a s kanceláriami. To prepušťanie by malo začať v priebehu tohto kvartálu, takže predpokladám, že asi nejaké odstupné pre ľudí, nejaké pokuty možno za nejaké predčasné skončenia zmluv v nejakých tých kancelárskych budovách a tak ďalej. Google začiatkom roka oznámil, že vyhodí 12 tisíc ľudí, teda asi 6% pracovnej sily. A samozrejme, teda aj tieto náklady viac proste výrazne znížili zisk firmy. Inak s tým znižovaním nákladov ešte neskončili, zamestnanci dostali e-mail, kde bolo napísané, že môžu očakávať ďalšie opatrenia, takže neviem presne, že či to budú prepušťania, alebo že či im proste zosekajú nejaké benefity, alebo že im zrušia tie kávičky zadarmo na pracovisku, ale asi to bude kombinácia všetkých týchto vecí. No a ešte jedna veľmi dobrá informácia informácia, ktorá tam odznela v rámci výsledkov, bola tá, že firma autorizovala probla, program buybackov, teda spätných odkupov v hodnote 70 miliard amerických dolárov pre akcie triedy A a C, to sú v podstate tie, čo máme v ponuke aj my. A oni majú potom ešte bečkové akcie, ktoré majú veľmi vysoké hlasovacie podiely, ale tie sa bežne akože verejne neobchodujú. No a tých 70 miliard je pri tom aktuálnom market cap zhruba 5,2% z hodnoty firmy, takže celkom pekná hodnota. A oni inak celkovo dlhodobo do tých bajbekov šťapu brutálne. Za ten minulý rok tiež odkupovali vo veľkom tie akcie. Jediná firma, ktorá odkúpila akcie za viac dolárov ako oni, skúste si typnúť áno, bol to Apple, asi to veľa z vás, došlo, ale mimo teda Apple nikto neodkúpil tých akcií viac. No k tej umelej inteligencii tam hovorili na tom kole niečo v zmysle, že vnímajú konkurenciu, ale že majú viac skúseností, dáta, že si jednoducho teraz ťažko povedať, ako sa to vyvinie, že naozaj si v tej oblasti veria. K tej umelej inteligencii na tom kole, čo som videl nejaký prepis highlightov, tak tam toho bolo veľa, ale nič nejaké prekvapujúce, nič prelomové, žiadna extrémne dobrá ani žiadna extrémne zlá informácia takže to moc riešiť. Ja nebudem hovoriť tam proste také tie marketingové sladké reči, ktoré by ste asi čakali, že budú hovoriť. Takže tam žiaľ nebolo nič nejaké zaujímavé. No a tie výsledky, akcie na ne reagovali rastom o 1,5%, takže to určite trh nezobral zle. Po oznámení rástli dokonca o 4%, ale teda v rámci toho kolu sa to potom skľudnilo. Časť teda z toho, z toho rastu tie akcie vymazali alebo tie výsledky neboli možno až také dobré ako pri tom Microsofte. No a ešte tam v podstate spomínali, že firma tento rok zrejme zvýši výdavky na zvýšenie kapacit dátových centier, lebo nároky na výkon, na ten výpočtový výkon pri umelej inteligencii sú vysoké. Takže v podstate za mňa výsledky pekné, rast tržieb o 3%, alebo teda o 6% na tej constant karenci báze. To je pri tej rastovej akcii asi teda menej, ale na strane druhej je teraz to makro pre tú online reklamu vo svete fakt zlé. Príbudom proste konkurencia v tej reklame a k tomu tá firma na tržbách rástla. Takže myslím si, že dôležité je tam to, že aj napriek tomu, že takáto situácia je v tom svete, tak tie tržby proste rastú. Plus, čo tam ja vidím ako pozitívum a historický moment je teda ten cloud, že sa prehúpol do toho plusu. Takže myslím si, že, že tie výsledky celkom OK. A inak na to, že to bolo relatívne OK aj s tou reklamou, tak reagovali rastom aj akcie mety o 2,3%. Takže výsledky alfabetu dobré, výsledky Microsoftu tiež veľmi dobré a celkovo v rámci tej výsledkovej sezóny sa zatiaľ žiadna veľká apokalypsa asi teda Niekoná. Keď sa pozrieme do Bloombergu, tu sú v podstate tie dáta za ten minulý, minulý kvartál. Tu vidíte rast tržieb 2,6%, kvartál predtým to bolo percento, 6%, takže spomaluje sa to, alebo respektíve, no tu sa to trošku odrazilo proti tomu štvrtému kvartálu, ale to je samozrejme len taká kozmetická zmena. Celoročné čísla, očakáva sa tu pokles tržieb, budúci rok potom by sa to malo vrátiť a plus minus na tie pôvodné hodnoty, ale napriek tomu všetkému sa očakáva, že tento rok tá firma zarobí vždycky najviac 72 miliard dolárov, ale teda uvidíme, ako to bude vyzerať. Tu potom, ak by to niekoho zaujímalo, tu máte tie hlavné segmenty, tu máte Google služby, to je v podstate tá reklama ako keby celkovo, Cloud, Adrbets, takže viete si pozrieť, aké sú tam za jednotlivé roky tie tržby. Tu vidíte ten Operating Income, ale teda celkovo sa dá povedať, že vidíte, že všetky tie získy generuje práve to vyhľadávanie alebo tá reklama, ale čo by sa ten trh už mohol zmeniť, je teda ten Google Cloud vidíte, že za ten minulý rok vygeneroval stratu na operating income zhruba 3 miliardy dolárov a tento rok už by to mohlo byť teda aspoň na nule, alebo možno aj v nejakom takom miernom pluse. No a keď sa ešte pozrieme na uh, tie čiastkové výsledky, tak tu viac menej vidíte, že tiež uh, je tu viac tých zelených čísel ako tých červených, takže Google uh, celkovo tie očakávania asi prekonal. No a uh, toto je tiež celkom zaujímavé, Google sa momentálne obchoduje za 21 násobok ročných získov, čo je teda výrazne menej ako je nejaký priemer tých posledných desiatich rokov, tam sa to pohybovalo možno niekde okolo 30%, takže celkom zaujímavé úrovne. Ja som ten Google v poslednej dobe navyšoval spolu aj s Microsoftom, tak uvidíme, ako to bude vyzerať. Poďme sa pozrieť ešte do platformy. Vidíte, že ja som tu nejaké prvé pozície potváral aj na tomto účte. Od maxim sme stále nejakých 30%, keď dnes tie akcie otvoria o nejaké 1,5-2% a niekde asi okolo úrovne 106 dolárov sa budeme nachádzať. Takže uvidíme, sám som zvedavý, že ako to bude vyzerať. No a Alphabet zvykne zobrazovať alebo dávať len takýto naozaj strohý report, ale napriek tomu ja vám ho prípnem teda pod video, že ak by to niekoho zaujímalo, tak si to tam viete samozrejme podrobnejšie popozerať. No a poďme teda ešte do diskusie. Aj prvá otázka, či môže niekto reálne podľa vás prebrať podiel Google, pretože úplne to zatiaľ tak napriek tomu hype okolo Microsoftu okolo toho Bingu nevyzerá. Druhá otázka, že či si myslíte, že zlyhal alfabet pri tých ukážkach umelej inteligencie, lebo ako som na začiatku spomínal, tak z toho, čo mám načítané, tak oni by mali mať výkonnejšie tie modely, len to uchopenie toho v praxi alebo tá integrácia, jednoducho predstavenie verejnosti tak tam asi trošičku zaspali za tým Microsoftom. No a tretia otázka, že či si myslíte, že či ten cloud bude môcť do budúcna konkurovať cloudu od Amazonu AWS alebo cloudu od Microsoftu Azure. Vyzerá to, že naozaj ten cloud pekne rastie, dostáva sa do zisku, tak aj toto by za mňa mohol byť určite jeden z tých pilierov, na ktorých by do budúcna Alphabet mohol stávať a kde by, kde by sa mohol trošičku diverzifikovať, lebo si zoberte, že Microsoft, Amazon, koľko miliard dolárov ročne proste zarábajú na tých, alebo koľko desiatok miliard dolárov spolu zarábajú na tom cloude, takže myslím si, že tu je ešte veľký priestor aj teda pre ten Google alebo pre ten Alphabet. E, OK, za mňa teda na dnes všetko. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. E, dnes už žiadne ďalšie video nebude. E, myslím, že zajtra reportuje, alebo dnes večer reportuje meta, takže zajtra si dáme určite výsledky mety a možno aj niečoho iného, ak tam bude ešte niečo zaujímavé, ale každopádne minimálne raz sa zajtra budeme počuť. E, dovtedy e, prajem Pekný zvyšok dňa, môžete nám dať odber na YouTube alebo si prehrať predchádzajúce výsledkové videá, takže sa zatiaľ majte.